Mesto Košice a Košický samosprávny kraj chcú zorganizovať v roku 2021 Európsky olympijský festival mládeže. Košice však nechcú usporiadať mládežnickú olympiádu v starých a nevyhovujúcich telocvičniach, ale na moderných športoviskách. Ak chceme urobiť dôstojné podujatie v čase absolútne extrémnom, to znamená máme 24 mesiacov, tak bez peňazí to nedokážeme s úctou a to prestížou jednoducho urobiť. Preto mesto opätovne listom požiadalo vládu, aby sa v dostatočnej miere spolupodieľala na financovaní výstavby športovísk. Mesto žiada od vlády 30 miliónov eur a ďalších 10 miliónov žiada Košický samosprávny kraj. Rozhodnúť sa musíme do piatku, pretože aj s olympijským výborom sme boli požiadaní, aby sme rozhodli do 28. februára. S tým, že osobne s pánom Siekelom som dohodol, že do 8. marca počkajú. Čiže áno, my čas nemáme, preto apelujeme na vládu, aby sme získali finančné zdroje na to, aby sme mohli ďalej pracovať. Košický samosprávny kraj mal niekoľko, sa zaviazal k niekoľkým investíciám, to je atletický štadión, gymnastická hala, zrekonštruovanie internátov, tréningové haly, rekonstrukcie niektorých ciest, kde budú sa vykonávať ako keby cyklistické preteky. Máme na to vyčlenených okolo 5 miliónov eur. Sme ochotní tieto peniaze investovať do tejto športovej infraštruktúry. Avšak, ak to má byť v tom vyššom medzinárodnom štandarde, jednoducho musí pomôcť štát. Mesto zároveň odmietlo vyjadrenia, že nemá v rozpočte vyčlenené žiadne financie na toto podujatie. V schválenom rozpočte na tento rok je suma 100 000 eur na chod neziskovej organizácie, ktorá bude mať na starosti finančné a organizačné zabezpečenie podujatia. My sme do rozpočtu naprojektovali na rok 2020 4 milióny eur, na rok 2021 4 milióny eur. To je to, čo náš rozpočet naozaj vie dať, s tým, že samozrejme sústredíme sa na športovú infraštruktúru, ani na inú infraštruktúru, ktorú toto mesto potrebuje. O tom, či sa Košice stanú dejiskom veľkej športovej udalosti, rozhodnú poslanci na mimoriadnom zastupiteľstve. Ja poslancom ponúknem len dve alternatívy a to bude, buď sa rozhodneme organizovať, alebo príjmeme akčný plán na rozvoju infraštruktúry, ktorá nebude zahŕňať toto medzinárodné podujatie. 16. edícia letnej verzie Európskeho olympijského festivalu mládeže by sa mala uskutočniť v Košiciach v roku 2021. Očakáva sa účasť 3700 športovcov z 50 štátov sveta. Súťažiť budú v 10 disciplínach, napríklad v atletike, basketbale, cyklistike, v tenise, triatlone či v džude. Pre Telke Ondrej Behún.